Do roku 2020 sme vkročili plný optimizmu s ambíciou poskytovať ešte lepšie služby a snahou komunikovať s leteckými spoločnosťami o nových linkách. Avšak koronavírus zasiahol aj našu krajinu a naše letisko. Ústredný krízový štáb prijal opatrenia a v marci 2020 uzavrel všetky tri medzinárodné letiska na Slovensku. Po troch mesiacoch od nášho zatvorenia sa podarilo letovú prevádzku čiastočne obnoviť. 15. júna sme sa opäť prostredníctvom nášho partnera ČSA spojili s Prahou. Bezpečnosť bola vždy našou prioritou a tentokrát sme začali chrániť cestujúcich aj pred vírusom, ktorý nás všetkých ochromil. Opatrenia sa začali v lete postupne uvoľňovať a obnovili sa lety do Viedne z Austrian Airlines, do Londýna s Wizzerom a Ryanairom. V týchto časoch neistoty sa nám dokonca podarilo otvoriť nové, už poradí druhé letecké spojenie do Prahy, tentokrát s našim partnerom Ryanair. Vďaka letom ČSA a Austrian Airlines sa v lete otvorila cesta aj do ďalších destinácií, ako napríklad do Amsterdamu, Barcelóny, Helsing, Kodane, Madridu či Štokholmu. V septembri sme prišli opäť s dobrými správami a ohlasili nové letecké spojenie so spoločnosťou Ryanair do Liverpoolu. Jeseň však zo sebou priniesla aj druhú vlnu a my sme čelili ešte prísnejším opatreniam, zákazom a letecká doprava tak bola opäť výrazne obmedzená. Zhoršujúca sa situácia nás utvrdila v tom, že v časoch globálnej pandémie je dôležité byť zodpovedný a ochotný vzájomne si pomôcť. Preto sme ani na chvíľu neváhali a chutne sme sa podieľali na celoplošnom testovaní. Ako regionálny partner sme pomohli zriadiť drive-in pri letisku. V týchto ťažkých časoch pomáhame tým, ktorí to najviac potrebujú. Pomocnú ruku sme podali organizácii Úsmev ako dar, s ktorou spolupracujeme už niekoľko rokov. Napriek všetkému rok 2020 priniesol aj úspechy, medzi ktoré určite patrí zavedenie nových liniek do Prahy, Liverpoolu či Varšavy so spoločnosťou Ryanair a prinavrátenie dlho žiadanej linky do Doncasteru vďaka spoločnosti Wizz Air. Momentálne všetci naši leteckí partneri potvrdili návrat do Košíc pre rok 2021. Situácia je stále náročná, no my na letisku veríme, že sa naše brány čoskoro otvoria do Korán a my opäť budeme vašim partnerom pri plnení leteckých snov.